prostý kazateľ. Tak nazval otca Polikarpa Oleára blahoslavený biskup Gojdič. Otec Polikarp mal veľký dar ohlasovať evanjelium tak, že sa ľuďom zachvievali srdcia. Sme tu vedľa mesta Prešov v obci Trnkov. Je to podhorská obec a grécko-katolícka farnosť a tu na miestnom cintoríne sa nachádzajú telesné ostatky otca Polikarpa Gabriela Oleára, baziliánskeho mnícha. Je známe o ňom, že prežil veľmi bohatý pastoračný život. Miloval svoju grécko-katolícku cirkev a zapísal sa do povedomia a do srdc mnohých veriacich. Otec Polikarp Oleár sa narodil v učiteľskej rodine v Šarišskom Čiernom. V roku 1930 ako 17-ročný vstúpil k baziliánom. Študoval v Užhorode, Mukačeve a Olomouci. 30. júla 1939 ho biskup Gojdič vysvetil na kňaza. Jeho miestom bola kazateľnica a aj po polstoročí od jeho smrti si na neho ľudia spomínajú. Proste on to prežíval celým srdcom, telom, dušou. Keď trebalo, taká je proste fyzicky ukazovala. Takže gestikulácia bola, že to bolo niečo. Každý vychádzal z chrámu a čo aj ľudia medzi sebou aj teraz ešte hovoria, že to boli kázne. Kázal o Božej láske, o kríži, pokore a vernosti. Jeho vernosť preverili 50. roky. Cirkev nezradil a preto bol niekoľko rokov vo väzení. Ujo bol v tom čase, tak som volal Ujo Gabi. Bol zavretý, 5 rokov asi vo väzení. Po 5 rokoch, keď ho prepustili na Slovensko, nemohol ísť. No tak u svojej sestre, moja mamka bola jeho sestra, tak nám tam na Moravu sa prisťahoval a robil vyhýbkara na štreke, tak tie páky, tak za dedinou bola tá vyhýbka dosť ďaleko na peši. On bol aj silný chlap. Pri plote bola na našej strane, také železná tyč, asi 5 metrov dlhá. A takže o flašku kožálky, palenky, že kto to dvihne. No, pol nohy bolo. Ale jeden tak po hruď, ani jeden. A ja to počul, prišiel v jednej ruke čas za slovo. Taký šparátko, nemôžete zdvihnúť. Chytil do jednej ruky a dvihnul koľkrát chcete. Jaký bol silák. Fyzicky bol otec Oleár veľmi silný, no ešte silnejší bol duchovne. A často mal návštevy. 3 chlapi, 2 chlapi, potom aj otca volali. Veľmi často. A to boli ešte báci. Až potom, keď som bol väčší, tak som sa dozvedel, to otec by tak povedal. Ale potom mal aj takto, že jednotlivé návštevy. Jeden, a to boli tak tajne kňazi po jednom, ktorí tam za mu chodievali. Pri mne stojí otec Marek Belej, aktuálny správca farnosti Okružná. Nachádzame sa ale v obci Trnkov, ktorá patrí do farnosti. Otec Marek, kde býval otec Oleár? Stále, keď prechádzam to ďalej, to spomeniem si, že tu práve v tomto dome býval otec Oleár, ale tento dom aj on stával ako chlap. Stále na ňo spomínajú ako na silného chlapa. Čiže nemal problém ani s fyzickou prácou, ale stále pritom ohlasoval radosne Krista, ktorého vyznával a miloval. Blahoslavený biskup Gojdič, tiež bazilián, poznal potenciál otca Oleára. Mal s ním veľké plány. Vzácne dokumenty, ktoré do celého príbehu vnášajú trocha svetla, sú dnes uložené v rímskych archívoch. Otec Martin, po preštudovaní, k čomu si dospel? Chcel by som zvýrazniť v prvom rade list, ktorý bol poslaný odtiaľto z Ríma od otcov baziliánov na Slovensko v decembri v roku 1947, v ktorom sa uvádza, že Svätý Otec súhlasí s tým a menuje otca Polikarpa za tzv. Apoštolského misionára medzi grécko-katolíkov do Ameriky a volá otca Polikarpa do Ríma, aby si prišiel vlastne tu prebrať všetky dokumenty, dekréty, cestovné doklady a tak mohol vycestovať do Spojených štátov. Hovorí to o tom, že zvesť o kvalitách kňazských a kazateľských otca Polikarpa sa dostala nielen do Ríma, ale dostala sa až do Spojených štátov a tieto si to všimli a cez miestneho grécko-katolíckeho biskupa požiadali o to, aby tam prišiel. My však vieme, že v roku 1948 v Československu nastúpila komunistická vláda a už nebolo možné reholníkom oficiálne, legálne vycestovať.
Nachádzame sa v priestoroch dikastéria pre východné cirkvi v Ríme, vo Vatikáne, kde súčasťou tohto dikastéria je aj výskumný archív a teraz sa nachádzame v kaplnke, kde sa slávia aktívne sväté liturgie. Tak otec Martin, povedz nám, čo skrývajú archívy tohto dikastéria. Dôležitým dokumentom, ktorý vytvára obraz o tom, aký dôležitý bol otec Polykarp, je dokument z októbra 1949, keď blahoslavený biskup Pavol Peter Gojdič spoločne so vtedajším svojím pomocným biskupom Vasilom Hopkom zasielajú žiadosť svätému otcovi o to, aby svätý otec v čase, keď sa komplikovala situácia už u nás na Slovensku, keď už komunistická moc sa snažila grécko-katolícku cirkev zničiť a rozdrviť, vidiac aj to, čo sa stalo s grécko-katolíkmi v okolitých štátoch, žiada svätého Otca, aby menoval 2 tajných biskupov pre našu grécko-katolícku cirkev, pre Prešovskú eparchiu. Tí 2 kandidáti, ktorých navrhoval blahoslavený Pavol Peter Gojdič, tak prvým bol doktor Miron Podhájecký, kňaz eparchiálny, a druhým bol rehoľník. Druhým bol práve náš otec Polykarp. A je veľmi dôležité, prečo si otec biskup Pavol vybral týchto 2 kňazov. Predovšetkým otec Polykarp, ktorý bol menej známy a je menej známy, tak je vykreslený v tomto liste našich 2 blahoslavených ako veľmi usilovný misionár, ako kňaz, ktorý veľmi dobre káže, ako kňaz, ktorého ľudia majú veľmi radi, ktorého si ľudia obľúbili, a v týchto ťažkých časoch, ktoré sú pred našou cirkvou, tak on môže zohrať veľmi dôležitú úlohu. O otcovi Polykarpovi sa teda uvažovalo ako o možnom tajnom biskupovi. Jeho talenty, charakter i odolnosť teda museli byť rozvinuté. U Baziliánov v Prešove sme zisťovali, ako ho vníma rehoľa dnes. Svätý Bazil uvažuje, Ježiš umyl svojim učeníkom nohy. Koho umieš ty? O koho sa postaráš ty? Pre koho budeš tým najponíženejším? Otec Oleár odpovede poznal. Otec Polykarp, Oleár, bola to veľká osobnosť, veľký bazilián, a zvlášť vyznačoval sa hlbokou pokorou a pritom zaochočoval v misiách ľudí, aj mládež, ku pokaniu. Vidíme, že takého ducha, ako on mal, to bol silný duch. A takého ducha je potrebné aj v dnešných časoch, aby nebojacne ísť a hlásať Božiu pravdu. Otec Oleár sa narodil v Šariskom Čiernom, ale pôsobil na Zemplíne a hlásil sa za Slováka. Čo sa týka národnostných otázok, tak otcovia baziliáni sa radia slovami apoštola Pavla: pre Gréka som Grék, pre Žida som Žid. Či pre otca Oleára nebolo problém, či rozprávať slovensky alebo rusínsky, dokonca naučil sa aj ukrajinsky, a nebolo problém pre nich, aby mohli hlásať, lebo hlásali aj na Zemplíne, robili misie, ale aj v Šarišskej župe robili misie. Čiže to bolo taký prínos a nikto sa nad tým nepozastavoval. Zvlášť drahé boli otcovi Oleárovi sestry baziliánky. Duchovne ich sprevádzal najprv v Sečovciach a neskôr vo Svitavách, kde sestričky po zrušení kláštorov vyviezli. Toto je baziliánsky kláštor sestier baziliánok, ktorý je už postavený po revolúcii
Je tu viceprovincia svätého Cyrila a Metoda. No a sestry vlastne pomáhajú vo farnosti Sečovskej. Boli toľké možnosti a tak sa obmedzil pre písmo svete, pre lásku do Spasiteľa, pre lásku k svojej duši, pre záhrobový život, pre lásku k svojim dušiam zvereným tvojej starostlivosti. Drahé sestry, či nie je to hrdinská poslušnosť prijať radu svojej sestry, nie takej vzdelanej, veď on bol mnohonásobný doktor. On s vyznamenaním skončil univerzitné štúdia na najslavnejšej univerzite Aténa. On ako študent mal tú česť, že profesori chodili k nemu: Bazil, povedz nám, ako by sme to mali vysvetliť. A on bez prípravy pekne, jasne vysvetlili im a oni to prijali za pravdu. Máš pravdu, áno, porozumel si. No a otec Oliar, to bol taký duchovný ich. Chodil na prednášky, dával im duchovné cvičenia. Každý týždeň prednášku, spoveď, proste všetká starostlivosť duchovná bola jeho a otca Sabora. Pamätajte, drahé sestry, že obeť musí byť ozaj obeť dobrovoľná. Ozaj nesmie vás nič nútiť k tej obete, ináč by bola neplatná. Cirkev sveta vie, aká je to obeť. Cirkev sveta vie, k čomu viaže tá obeť. Preto cirkev sveta nariaďuje dlhé a veľmi svedomité, veľmi solidné prípravy, skúšky k tej obete. Ja si spomínam len jednu, no iste bolo aj viac, ale na jednu zvlášť, lebo sa ma to tak dotklo na celý život. Nemala som veľa rokov, lebo to bolo po vojne. A po vojne bolo veľa vírusov, a to najmä pre TBC a malária. A mojich rodičov, krstných rodičov, dcera bola zachytená, TBC mala, ležala na lôžku a otec Olejar ju chodil ako pripravovať na spoveďou, svetom, prijímaní, potešoval a tak ďalej. A keďže už bola v takom stave, čo už sa čakalo, že zomrie, tak sme ju išli navštíviť a práve tam bol otec Olejar. A ten pekne utešoval. A zrazu ona skrikla: Oče, rýchle ma chyťte, lebo padám. To znamenalo, že už bola u konca. A on s takou veľkou láskou, dobrotou chytil ju do náručia a tak ju držal, kým nevydýchla posledný raz. A toto bolo také nádherné. Preukázal tam skutočne lásku, milosrdenstvo, pochopenie. Cítili ste tam bolesť, ale aj s radosťou, lebo prechádzala do druhého sveta a šťastná, lebo otec Olijar ju skutočne v náručí držal. No a ja ako taká malá, mladá, tak to sa mi dotklo. Skutočne tú lásku bolo by treba u každého kňaza. No žiaľ, nie je to tak, ale sa snažia. Takže tá láska a pomoc bližnému, to bola tam úžasná. No a toto ma vedie po celý život, že skutočne takto treba pomáhať, potešovať, podať pomocnú ruku.
že mi nikto nebol sám. Presne takto žil a rozdával sa Boží služobník Polikarp Oleár. Okrem toho, že bol mužom hlbokej viery, bol aj veľmi praktickým človekom. Bolo veľmi ťažké, lebo boli to časy povojnové, ale Pán Boh sa o nich zvláštne staral, že učili v školách, ľudia ich mali radi, venovali sa deťom, mali internát, kde mali 7 dievčat a tak sa venovali týmto deťom. Snažili sa robiť, čo sa dalo, aby mohli vyžiť, ale otec Polikarp naozaj bol takým im otcom. O nich sa staral duchovne, ale aby aj si zarobili, mali aj nejaký príjem, tak im kúpil šiaci stroj, aby mohli šiť cirkevné veci. Tak Boh ozaj zmiloval sa nad človekom, tak povýšil toho človeka, ktorý sa kláňal bykom, ktorý sa kláňal hadom, ktorý sa kláňal prírode nerozumnej, že anjeli, najvyššie mocnosti nebeské, zvelebujú podobu človeka, osobu Panny Márie. Aj toto bol úryvok zo zachovanej kázne otca Oleára. Veľkú zásluhu na to má človek, ktorý nás čaká u Baziliánov v Trebišove. Ja som totiž sa snažil zachovať niečo z histórie grécko-katolíckej cirkvi, tak som sa pustil do digitalizácie video aj audio záznamov, ktoré som dokázal zohnať. A dozvedeli sa o tom sestričky Baziliánky zo Sečoviec, že niečo takého robím. A prišli za mnou s jednou veľkou krabicou, že majú zvukové záznamy, či by som niečo s tým nemohol urobiť. Ja som sa rozhodol, že sa pokúsim. A na moje veľké prekvapenie som zistil, že značnú časť týchto zvukových záznamov tvoria prednášky, exercície i kázne otca Polikarpa Oleára, ktorý bol z poverenia vtedajšieho otca ordinára Jana Jirku duchovným vedúcim sestričiek Baziliánov a práve v noviciáte. Tých prednášok bolo skutočne veľa. Bola s tým dosť veľká robota a ja som sám strávil len s tými prednáškami otca Polikarpa Oleára možno cez 3,5 roka. Ale neľutujem to. No a ešte skús formulovať tú osobnú spomienku, ako na teba pôsobil ten duchovný potenciál otca Oleára pri počúvaní jeho prednášok, kázni a konferencií. Naozaj otec Polikarp Oleár na mňa naozaj pôsobil ako skutočný svätok viery. A teda reholník a muž svätého života. Otec igumen Polikarp Oleár sa venoval aj rozvoju cyrilometodskej tradície. Tak nám skúste priblížiť ešte tento aspekt jeho požehnanej činnosti. Bola to veľmi silná baziliánska misia, ktorá prišla do týchto končín, pretože predtým robili sväté misie prevažne redemptoristi. Títo baziliánski mnísi šíli predovšetkým odkaz svätých Cyrila a Metoda. Polikarp Gabriel Oleár ako významná osobnosť sa podieľal spolu s arcidekanom Vojtechom Dudičom aj na príprave a vzniku prvých v Trebišove známych cyrilometodských slávností 3. a 4. júla roku 1943. Na týchto slávnostiach sa zúčastnil biskup Pavel Peter Gojdič, ktorý po príchode do Trebišova sa zúčastnil na valnom zhromaždení jednoty svätých Cyrila a Metoda a tam
bolo zistené, že jednota je už silným združením, pretože mala 3100 členov a 82 zakladajúcich členov. Archierejskú svätú liturgiu slúžil biskup Pavel Peter Gojdič a slávnostnú homíliu predniesol Polikarp Gabriel Oleár. Na tejto cyrilometockej oslave prišli s myšlienkou podarovať svoj hotel na baziliánsky kláštor dvaja bratia, Michal Ďurišin, známy trebišovský mesiar, a jeho brat Ján, obchodník. Svätý Cyril a Metod teda doslova stoja za zrodom baziliánskeho kláštora v Trebišove, kde bol otec Oleár igumenom, teda predstaveným. Takto kláštor vyzerá dnes. Otec Oleár sa ťažko zranil pri autonehode, keď so spolubratmi cestovali na liečebný pobyt do Maďarska. Zraneniam podľahol 31. mája 1971. Pohreb sa konal už 5. júna. Pohrebné obrady vykonali dnes blahoslavený biskup Vasil Hopko a vtedajší ordinár Ján Hirka. Na pohrebe sa zúčastnili desiatky kňazov, reholníkov, reholníčok a stovky veriacich, ktorých sa otec Polikarp Oleár dotkol svojimi kázňami. Sú veci, ktoré ľudí rozdeľujú a sú veci, ktoré ľudí spájajú. Otec Polikarp bol ten, ktorý spájal. Spájal ľudí jednoduchých aj múdrych. Spájal národnosti, Slovákov i Ukrajincov. Spájal všetko na základe Ježiša Krista, ktorý svojou láskou vykúpil svet. A preto sme mu vďační a dodnes spomíname na jeho život a na jeho posolstvo, ktoré je živé až do našich čias.